Ahojte. Kamoši z Hardky mi nedávno poslali na testovanie nové Salomony, konkrétne ide o topánky Salomon Speedcross Peak GTX. Ide o trailové topánky, ktoré sú určené na beh alebo na turistiku. Sú vybavené membranou Gore-Tex, šnurovaním Quick Lace, už klasicky, ako na Salomonoch býva zvykom, podrážka Contact Grip, ktorá naozaj drží výborne na každom teréne, hrubá a stabilná mäkká päta. Poďme sa teda pozrieť, ako obstali. Speedcrossy sú vybavené Quick Lace šnurovaním, ktoré buď máte radi, alebo nie. Ja osobne som si na ňo celkom zvykol a mám ho rád ako pri obúvaní, tak aj pri doťahovaní topánok počas behu alebo túry. Vďaka membráne Gore-Tex sa nemusíte zlaknúť ani nejakej mokrej trávy alebo vody. Ja osobne to ocením najmä pri zimných behoch, kedy mi Gore-Tex chýbal. Podrážku Contact Grip asi netreba bližšie predstavovať. Oceňujem väčší rozostup jednotlivých prvkov podošvy od seba, vďaka čomu sa dovnútra nezabíja blato alebo sneh. Speedcrossy veľmi dobre držia ako na skále, tak na štrku, alebo aj na mokrej hline alebo blate. Po cca mesačnom nosení hodnotím topánky naozaj pozitívne a už teda sa teším na zimnú sezónu a na to, ako sa budú správať na snehu a ľade, lebo to som zatiaľ netestoval.